Slovenská tenistka Dominika Cibulková pôjde pod nôž. Dobrý večer. Naša 25-ročná tenisová jednotka sa už najbližší pondelok podrobí artroskopickej operácii na achilovke ľavej nohy. Daniela Hantuchová vypadla na turnaji WTA v mexickom Monterrey v druhom kole. Stopku jej pred bránami štvrťfinále vystavila Poľka Uršula Radvanská, ktorá nad slovenskou tenistkou vyhrala 6-2, 6-4. Slovenskí tenisti vstúpili do stretnutia prvého kola prvej skupiny euroafrickej zóny Davisovho pohára proti Slovinsku tak, ako sa na domácich favoritov patrí. Základ dnešného úspechu položil Martin Kližan, ktorý podľa očakávania zvíťazil nad Gregom Žemlom. Ďalší parádny večer v zámorskej NHL má za sebou Marián Gáborík. Útočník LA Kings opäť potvrdil svoj kanonierský inštinkt a k dvom gólom pridal aj premenený samostatný nájazd. Poďme na domáci futbal. Dnes sa hrajú dva zápasy 21. kola futbalovej Fortuna ligy. Po prvom polčase Senica vedie nad Košicami 2-1. No a teraz pôjdeme aj do Banskej Bystrice, ktorá hostila Trnavu. No a späť na hokej. Trenčania boli pred dnešnými štvrťfinálovými zápasmi jediným tímom, ktorý v play-off ešte nezvíťazil a dokonca nestrelil ani gól. To všetko chceli zmeniť v domácom stretnutí s Banskou Bystricou. No a v Poprade nakoniec vyhral po nájazdoch zvolen a v sérii sa ujal vedenia 2-1. Úradujúci majstri z Košíc vstupovali do štvrťfinálovej série proti Piešťanom s bilanciou 12 víťazstiev v rade. Pohoda sa však rýchlo vytratila a súboj prvého tímu s 8 je prekvapujúco vyrovnaný. Obidva štvrťfinálové zápasy medzi Nitrou a Martinom v Turci boli plné emócií a šarvátok. Túto nervóznu fázu si remízovo podelili každý deň jeden tím. Každopádne v sérii Martin bude mať čo robiť, pretože s Nitrou prehráva už 1-3. V baráži o extraligu sa stretne Žilina s Detvou. Detvianci využili na Spiši hneď prvý mečbal. Domácu Spišskú Novú Ves zdolali v 5. finálovom zápase 3-2 po predĺžení. Celú sériu vyhrali 4-1 a stali sa historicky premiérovo víťazom prvej ligy. Našim dnešným frajerom na záver je doposiaľ neznámy kanadský obranca David Šlemko, ktorý bol vytrejdovaný do Calgary a pri svojej premiére takto rozhodol samostatné nájazdy. Dnešné búrlivé víno bude zábavné, ale aj vášnivé, preto určite zostaňte s Markízou aj po počasí. Pekný večer a zajtra, dovidenia.